No, chcela som povedať, že sa ospravedlňujem za hluk, čo je vonku, ale zateplujú tam barák. No, takže toto sú tieto nálepky. Minula sa mi pamäť, takže musela som si prehodiť kartu a už som to nechcela natáčať na novo, keďže toto už mám také rozsypané. Potom ďalšie sú vlastne to takýto kotúči, kde sú takéto batóny, alebo teda dots, bodky, sú tu zelené a fialové. Ďalej som si objednala takéto, kde sú vlastne krúžky v zelených a v modrých tiež farbách. A potom tu mám takúto sadu papierových pások, jednofarebných. Sú to také základné farby, by som povedala, chyba tam hnedá čierna. No, ešte tu mám jedny vaši pásky a je to vlastne takéto sada, takéto fialovo, modro, tyrkysová. No a už tu mám len, myslím, že nálepky, takže ideme sa na ne pozrieť. V takéto krabičke sú takéto rôzne lístočky. Tiež je to také na tých priesvitných, veľmi pekné. Hlavne na ten scrapbooking. No a potom už tu mám len v takých krabičkách. Väčšinou sa tam opakujú tie nálepky, takže tu sú takéto, že také retro by som povedala, starý písací stroj, hodiny, presýpacie hodiny, nejaké koliesko, lampa. Veľmi pekné, tieto sa mi veľmi páčia, teda. A tu mám od mojich mačiek chlp. No, potom mám takéto moon, ale je to akože mesiac a sú tu tieto len tri vzory. No, odmám. A vlastne oni sa opakujú. Takže vyzerá to nejako takto. Sami to aj popretáčali. Takže to je ďalšia krabička nálepiek. No, potom tu mám takúto zaujímavú krabičku, je to takáto poštová schránka a sú to vlastne známky poštové a rôzne rastlinky alebo teda kvietky. Trošku vám ich takto ukážem. Sú tam zase popretáčané, ešte máme naopak. No, ale veľmi pekné kvietky, tieto ozaj sú krásne. Je tam 100 kusov teda v tomto. No a ďalej tu mám takéto farebné, myslím, že každé je inej farby. Hop. Takže takéto vlastne sú všetky možné farby, tiež sa dajú nalepovať. No, ďalej tu mám takúto kravičku, tam sú tiež známky, tiež kvetované, ale iné, tieto sú také väčšie. A no, potom tu máme takéto kvietky, trošku posuniem, takéto kvietočky, napotívam. Že sú tu rôzne farby, červené, žlté, fialové, zelené, neviem aké. Tiež sú po dva kusy. No a posledné tu mám tieto. A sú to opäť známky. A sú tu takéto rastlinky a hrybíky. No a sú to všetko teda nalepovacie. Ale neviem vám to takto moc celé ukázať, že všetko je dokopy, lebo som to tuto všetko nahádzala, budem si to musieť potriediť. Takže toto je celý môj haul z SHEIN. Som to teda objednala, zaplatila a o 2 dní to od nich cestovalo. A mne to prišlo potom za 7 dní. Celo som žiadne neplatila, takže ak sa vám niečo zo SHEIN páči, tak smelo do toho. Čaute!